Pozrite, ako idú krásne. Juj, môj zlatíčka. Takže zlaté. Oni teda idú do takej časti, kde je akože zoo. Zoo ako zoo, hej. Sú tam také akože zvieratá domáce, hej, ktoré teda majú ako sú kozy, kravy a teda iné. No. Tu môžete vidieť aj soba, to je tuším sob, čo mám aj teda tušunku. Čo ak pozrite si video, vidíte, o čom rozprávam. A to je medvedík, pozrite sa, aký krásny, zlatúčky, juj. Tuším, že tam boli 3. Ten výbeh je samozrejme veľký, mi sa inak veľmi páči, že tie výbehy sú ako keby také prirodzené, majú naozaj obrovský priestor a vidieť, že sa o nich tam dobre starajú. To vidieť, hej. To je páva napríklad, ktorá prechádzala cez takto cestu. Proste sa taká namyslená. Bytočne sa nehovorí namyslená ako páva. Tu máte prečo. Tu je európsky bizon. Ja som ľudia nevedel, že je európsky bizon. Tu len teraz viem. Tu je... to ma nenapadne čo. No to je arktická líška každopádne, o ktorej som nevedel, že ani existuje. Takže niečo sa ja nové učím. Vidíte to, že ani ja som neukradol múdro sveta. No a teda tu máte tú mapu, aké je to obrovské, naozaj obrovské areál. Tu sú takéto tulene, sa pekne tam hrali, tancovali, aké sú zlaté, že? No, zlatíčka moje. Tento, pozrite sa, celý ja. No, potom som sa presunul dole, dal som si teda pitie, inak pitie to stojí prepočte okolo 4 €, to je no čo ľudia kúpite, všade to stojí tak. No a tu som si dal už len večeru, samozrejme švédskej kuličky a spať.